Dobré ránko, máme tu ďalšie video a momentálne je, že 3:30 ráno. Ja neviem, či moje telo v príprave nedokáže zniesť viac ako 5 hodín spánku alebo 5,5, proste max 6. Ale proste som sa zobudila už asi 4 krát. A teraz, keď som chcela ísť znova spať, tak proste veľmi neúspešne, iba som ležala v tej posteli so zavretými očami, vrtela som sa, no proste katastrofa. Tak už som v podstate vstala, lebo aj tak idem do roboty. 3:50 mám budík, takže to už je jedno. A chcela som, že prvé jedlo budem mať až v robote, ale dneska mám pomerne viac jedla mi vychádza, takže som si rovno už spravila ovsenú kašu. Ja som si ju ohriala, nech to mám také kašovitejšie. Spravila som si aj čajík do tejto krásnej mojej šálky. A idem pozerať akorát video jednu bikinu 7 týždňov out, keďže na tom som práve ja. A ide tam teda hovoriť aj o makrách, aj o všetkom, ako to má. Takže pre porovnanie to tak kúkam. A sviečočky vanilkové. Takto čajík, sviečky. No a dúfajme, že budem mať počas dňa dostatok energie, lebo som vysadila Red Bully a vlastne v podstate kávu nepijem, takže budem musieť mať energiu iba z jedla celý deň. Ale dúfajme, že to zvládnem nejak. A že nechytím zase tie svoje skratové veci, lebo 7 týždňov out je už fakt, že vážna vec podľa mňa. Akože celý čas to bola vážna vec, naozaj. Ale tých 7 týždňov out už fakt, že nemôžem mať žiadne výkyvy, žiadne skraty. Proste musím do toho dať 500%. Už teraz fakt, že strava na 100%, tréningy 100%. Proste chce sa mi, nechce sa mi. Bola som teraz chorá pár dní, ešte trochu som, ale už musím proste ísť do toho naplno, lebo 7 týždňov, proste to je za chvíľočku. A tento týždeň by mi mali prísť už aj plavky, čo sa akože naozaj teším. A ďalšia vec, že sa teším, zajtra idem na myhalnice, lebo mám ich tak 5 dokopy. Zajtra idem na myhalnice a na vlasy. Takže budem úplne šťastná, budem mať taký beauty deň. A tak uvidíme sa neskôr. Ďalší čajček musí byť. Papať som si zobrala trošku z večere, lebo som zjedla tie vločky ráno a tie som mala mať na teraz. Takže som si zobrala trošku mäska a zemiačkov a šalát. A mám ďalší čajík, jednak aby som bola sytejšia a druhá vec, že mrznem. Akože neuveriteľne mrznem. Ja neviem, či to je tým, že tu je taká zima, alebo je to tou prípravou, ale vždy, keď som v robote, tak ja som aj taká zmrzlinka. A proste úplne mi omrzajú nohy, ruky, že fakt, že som proste úplne zmrznutá. A ubieha to celkom rýchlo. Konečne som doma z roboty. Vonku sa ochladilo a z toho som úplne šťastná, lebo je na mikinku. Som úplne rada proste. A idem hneď aj s Aresom von. Konečne aj sprchlo. A tým, že sa ochladilo, tak nie je dusno ani nič. Takže úplne super. Cítim sa úplne, že dobre. Proste, že už nie je také teplo, nie je dusno, je úplne iný vzduch. Takže sa cítim super a asi už začnem trénovať aj v dlhom. Tréner povedal, že máme začať mesiac pred súťažou trénovať v dlhom, ale ja mám proste mesiac aj 3 týždne, takže to je také, že čo sa stane, keď už teraz asi to bude len
fajn, tak uvidíme, no. Ale dúfam, že už sa neoteplí, lebo to už by nebolo dobré. No, už si varím čajík. Kúpila som takýto nejaký v Tesku, že jahoda broskyňa. Vyzerá to úplne super. A robím si obed. Robím si, že vajíčka, vaječné bielka, balkánsky syr a baby špenát. Úplne sa na to teším, strašne moc. Dneska mám tréning zadné stehná. Zatiaľ mám celkom ako tak dobrú energiu, ale myslím si, že keď sa najem, tak si budem musieť chvíľku pospať. Uvidíme. A to je asi zatiaľ všetko. Tak, obed mám spravený. Dala som si k tomu ešte aj kotič a jeden kukuričný chlebík. Tu mám čajík. A mala som si k tomu dať aj šunku, ale už by som bola v prepale o 30 gramov bielkoviny, tak som si ju nedala. Lebo tak sú to stále kalórie naviac, bohužiaľ, aj keď sú to bielkoviny. A úplne to vyzerá dokonale, úžasne, mňam, neviem sa dočkať. A ten čajík vonia nádherne, úplne mňam. Ideme do piťka. A ja mám dneska zadné stehná, ale čo? Nevieme. Uvidíme. A vonku prší. Konečne. No, máme odcvičené. A teraz ideme domov. Ešte stále prší a je zima. Čo je úplne, že super. Lebo dáme, že spršku, dáme sa do čistého, teplého pyžamka, zapálime sviečky, pôjdeme papať a zapneme si Coraline. Lebo je úplne také proste jesenné počasie na to. A mala som strašne pekný fit vo fitku. A preto si myslím, že sa mi brutálne dobre odcvičilo. Mala som rumunské po celkom akože dlhej dobe. Myslím, že to bolo po dlhej dobe, ale zase mi, že hej. A išla som ich s jednoručkami a robili sa mi, že brutálne dobre, že normálne proste som úplne natiahla tej hamáče. Úplne super, som bola rada. A taký dobrý tréning som mala, taký, že som akože nevládala, ale úplne cítim, že som ho dala proste na najviac percent, ako sa dať dalo. A tak, mne ostalo ešte jedno jedlo. A tak, a ideme domov. Takže dám update z domu. No, už som osprchovaná v pyžamku. Ideme dívať Coraline. Tu mám večeru, mäsko kuracie, kotič a horčicu a tu ľadový šalát a uhorku. A to je moje posledné jedlo na dneska. A ešte čajíček. A to je na dnes všetko. Takže sa s vami lúčim. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like a odber. A ak máte nejaký návrh alebo nejaké otázky, tak napíšte komentár alebo kľudne ma aj kontaktujte na mojom Instagrame a vidíme sa pri ďalšom videu.